upozornenie. OK, takže čaute ľudia, vítajte u môjho ďalšieho videa. V tomto videu si povieme moju recenziu na Minecraft film. Dobre ľudia, toto video som vám už oznamoval. Teraz pripravujem video recenzia, moja recenzia na Minecraft film. Teraz si presne povieme, či ma ten Minecraft film prekvapil alebo sklamal. Moje výhody a nevýhody, čo je na tomto filme dobré a čo zlé a či vám vôbec odporúčam na tento film ísť. Hneď prvé, čo poviem, že čo ste si všimli asi všetci, že Minecraft trailer a teaser vyzeral katastrofa. Čo si reálne myslela, sú proste celé detstvo svoje, čakám na Minecraft film a tam proste drbnú toto. Potom vznikol final trailer, ktorý bol za mňa perfektný. Pádom už som začínal aj, mal som aj už aj chuť ísť na ten film. Tak to bolo takto. Nastal 4. apríl 2025, nám práve skončila písomka z diepisu. Potom som samozrejme išiel domov naobedovať sa a o také 2 hodiny sme mali ísť na ten Minecraftový film. Dajme tomu takej 17. sme tam prišli. Hneď ako sa ten film spustil, tak ja keď som videl už len to logo, že Mojang, tak to do mňa takú nostalgiu dalo, ty vole, že ja som si myslel, že umrem. Prišieli proste tie, ako Steve prežíval v tom svete. Vtedy som mal také tušenie o tom Minecraft filme, že to proste bude dobré, že to bude úžasný film, že proste to bude jeden z najlepších filmov. A či som vôbec pravdu mal, sa dozviete na konci videa. Guys, ja vám musím niečo povedať. Ja keď som videl, jak tam proste bola tá scéna s tým Technobladeom, sme tam proste s kamarátmi na sebe kúkali jak auto kone. Potom prišli také tie aj legendárne hlášky od Steva ako Chicken Jockey. Keďže je Chicken Jockey v slovenčine slepačí jockey, tak asi chápete, že tá situácia nebola až taká v Amerike, kde ľudia doslova hádžu pop. V tomto filme my sme si to nevšimli, ale keď som kúkal Reelska na Instagrame, tak som si všimol, že Steve má jediný z tých ostatných hercov, tak tam mal biele oči. Potom proste mi došlo, že to bol asi Herobrine a že proste sa tak akože snažili tam to nejak ukryť, taký easter egg tam snažili sa dať do toho. V filme ma trošku aj sklamalo to, že pár vecí tam logika tam proste úplne nedávala zmysel. Napríklad, Koco dostal Steve Elytru bez toho, aby išiel do endu. To bola takisto aj tá istá jedna vec, ktorá ma na tom filme naštvala, že ty vole, prečo nešli do endu? Mohlo by proste také super zakončenie, ak by tam proste zabili toho draka. Stá sa Minecraft 2 ako film, takže tým pádom myslím si, že nemusíme byť z ničoho smutný. Ešte to tam bude. Ten film skončil, musím povedať jedno, že ja som bol z toho filmu extrémne prekvapený. Ja som si myslel, že to bude dopadne nejak tak ako Five Nights at Freddy's alebo Winnie the Pooh, Blood and Honey, že to proste dopadne, že to bude proste úplne taký low budget film. Ale toto ma prekvapilo, pretože tu vidno, že sa aspoň snažili. Keď sa pozriete na hodnotenia, tak vidíte, že nie každému sa úplne tento film páčil. Ja vám hneď vysvetlím prečo. Pretože keď som bol v tom kine s kamarátmi, ktorí Minecraft hrali, alebo hrali nejaké napodobneniny, alebo pozerali nejaké videá, tak bolo vidno, že ich ten film bavil a takisto mi to povedali oni sami, že ten film bol proste parádny. Keď som sa to pýtal nejakých hráčov, čo ja viem, čo hrali Fortnite, alebo čo hrali Roblox, povedali, že ten film bol úplná sranda. To prišlo divné, pretože za mňa ten film bol ozaj dobrý. Ľudia, čo Minecraft nehrali, tak ten film brali ako úplnú blbosť a ľudia, čo Minecraft hrali, tak ten film brali ako absolútne cine. Ja si možno poviete, že 100 ľudí 100 chutí, že to nemusí byť len kvôli tomu, ale keď za vami chodí každý jeden hráč Minecraftu a povie, že tento film bol super a každý jeden hráč Fortniteu a povie, tento film bol sranda, si vám dojde proste, že to bude niečo s tým spoločné mať. Ja som si myslel, že to bude skôr naopak. Ľudia, čo Minecraft hrali, alebo proste mali proste celkovo detstvo Minecraft, tak tým pádom budú vraviť, že to bola úplná blbosť. A ľudia, čo Minecraft nehrali, tak povedia, že ten film bol proste super. Isto nechápem, pretože väčšina toho filmu nie je presne úplne podľa Minecraftu. Taká proste random čarodejnica z Nedru neexistuje. Isto ani ten finálny boss fight nebol úplne najlepší. Ten film bol dobrý, hej, ale proste to finále celkovo Za mňa zlé veci v tomto filme sú boss a finále. Čo sa týka zbytok toho filmu okrem finále, tak si myslím, že tomuto filmu by som ja dal osobne medzi 60 až 70%. V tomto filme sú nejaké veci, ktoré absolútne nedávajú zmysel. Isto je tento film za mňa úžasný, ale
rovno vám odporúčam. Keď nie ste fanúšik Minecraftu, 100% na to nechoďte. Keď ale ste naopak fanúšik Minecraftu a Minecraft je celé vaše detstvo, tak vám tento film odporúčam na 100%. Aj keď už Minecraft nie je to, čo bol, pretože ho už až tak veľa ľudí nehrá, takisto už aj ja pomaly na to zabúdam. Keď si zahrám nejakú inú hru a keď už aj Minecraft nehrajem, aj tak je pre mňa Minecraft ako hra na prvom mieste. Takže takýto vibe, alebo takéto dobrodružstvo, alebo proste kopec iných vecí pri ostatných hrách, ako je Fortnite alebo Roblox, nezažijete. Minecraft u mňa vždy ostal aj ostane ako hra na prvom mieste. Nikdy som toto hodnotenie nezmenil, odkedy som nezapol Minecraft. Pretože ja som ako dieťa hral extrémne veľa iných hier. Ale Minecraft u mňa vždy ostal na prvom mieste. Škoda, že Minecraft sa už toľko nenatáča, ako sa kedysi natáčal. Ale podľa mňa Minecraft, aj keď už nie je taká dobrá hra ako býval, podľa mňa si Minecraft stále zaslúži takú popularitu ako mal. Minecraft je zaujímavá hra, pretože je to asi takmer jediná hra, ktorá ostane na hodnotení u viacerých ľudí na prvom mieste, aj keď tú hru už dávno nehrajú. V tejto hre takisto chytíte aj veľa nostalgie, vibe so shaderami napríklad. Jednoducho v Minecrafte sa dá urobiť všetko. Takže preto vám ja odporúčam film aj hru, si určite zahrajte aj pozrite. Mne to odporúčam teda Minecraftovým hráčom, pretože ja si myslím, že Minecraftoví hráči si tento film ozaj užijú. Neodporúčal by som to až tak tým ľuďom, ktorí na Minecrafte nevyrastali, ale inak ja musím povedať, že toto bol veľmi dobrý film. Dobre ľudia, ja by som tu na toto video ukončil. Ak sa vám toto video páčilo, určite nezabudnite dať like alebo odber a ja budem veľmi rád, keď v svojom YouTube kanáli zostanem pokračovať aj natáčať aj na takto dlho a už na budúce už si takto pauzu nedám. Takže zatiaľ. Ahoj!